Lietadlo má maximálnu rýchlosť 185 km v hodine, minimálnu 70. Výkon lietadla je 80 koní. Na štart a pristanie tomuto lietadlu stačí 100 metrov. Ktorý je členom asociácie leteckých amatérov a prezidentom tejto asociácie je inžinier Dušan Švátner, ktorý je tiež tu prítomný a vďaka ktorému máte možnosť vidieť prelet tohto lietadla. Súčasne chceme, ak sa nám to podarí, nafúknuť aj balón, aby sme trošku povozili aj deti, ale nevieme, ako nám to počasie dopraje. Ticho tu letí. Veď to kladí na otočiť pasu. Keď pristával. Ahoj. Ešte vidie, ešte. Kým mu dal, aby... Mamka. No ja, no na premienu si tak. Ide! Ide! Výhod je hrozný. Je škaredá choroba tam. Rád sme tývali. To vidím. Ešte, že ten pán bol sa Thank you.
Vyhlásenia zvrchovanosti Slovenskej republiky tu pod Kráľovou horou privítal poslancov Národnej rady Slovenskej republiky pani Zelenajovú, pani Bielinkovú, pána Smolca, pána Lišku, pána Vajsa. Hovorcu ministerstva školstva pána Felixa. Tlačového tajomníka ministerstva školstva pána Lukyho. Štátneho tajomníka ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky pána Hrma.
štátneho tajomníka ministra dopravy, pôč a telekomunikácií Slovenskej republiky pána Saba. Predsedu úradu priemyselného vlastníctva inžiniera Hudobu. Výkonného riaditeľa Fondu národného majetku inžiniera Švantnera. Zástupcu zmocnenca vlády Slovenskej republiky pre zriadenie okresov pána Záhorca a pani inžinierku Vargovú. Pracovníčku organizačného regionálneho odboru HZDS Bratislava Svetnú Klimkovú. Riaditeľa okresného úradu práce inžiniera Očenáša. Prednostu lesného úradu inžiniera Vizeráka. Nástupcu prednostu okresného úradu inžiniera Majelčíka. Prednostu obvodného úradu Brezno pána Vojtku. Nástupcu prednostu obvodného úradu Banská Bystrica inžinierku Majelčíkovú. Riaditeľku daňového úradu Brezno, inžinierku Medveďovú. Riaditeľku obvodného úradu práce, inžinierku Krahulcovú. Riaditeľa RPIS Banská Bystrica, inžiniera Turociho. Riaditeľa Napantu, inžiniera Čiláka. Riaditeľa Lesy Revúca, inžiniera Sobola. Primátora mesta Brezna, inžiniera Faška. Predsedničku z MOST, Banská Bystrica, pani Krakovskú. Zároveň tam všetkých starostov obci z regiónu. Veliteľa vojenského útvaru Brezno, podplukovníka Neupavera. Predsedu Kresťansko-sociálnej únie pána Oberhausera. Tajomníka Matice Slovenskej pána Števíka. Predsedu SDL pána Migaša. Predsedu okresného predstavenstva HZDS Banská Bystrica inžiniera Kolakoviča. Výrobného riaditeľa Strojsmat Pohrela inžiniera Kalúbku. Riaditeľa Lesov Beňuš inžiniera Pôviša. Výrobného námestníka riaditeľa Lesy Beňuš inžiniera Baloga. Riaditeľa Lesov Žiarny Balog inžiniera Englera. Obchodného riaditeľa SP Piesok inžiniera Štrnecku. Personálneho riaditeľa SP Piesok doktora Morčina. Predsedu predstavenstva Slovku Závarka inžiniera Simana. Generálneho riaditeľa Strojsmat Pohrela inžiniera Hrušku. Zároveň vítam vás všetkých prítomných tu na oslavách. Vážení dámy, vážení páni, dovolte, aby som ospravedlnil podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Husku, ktorý musel odísť. Veľmi ho to mrzí, ale musel odísť preč do Bratislavy. Vážení spoluobčania, drahí hostia, milá mládež, sestry a bratia. Predchádzajúce 3 roky sme sa stretávali tu pod Kráľovou holou pri vatrách zvrchovanosti
a hovorili sme si o tom, aký mezník v našich národných dejinách znamenal a znamená 17. júla 1992. Dnes mi dovolte na malú chvíľu upriamiť vašu pozornosť na otázku, ktorá je súčasťou nášho záujmu prítomnosti a do blízkej budúcnosti. Je ňou historické poznanie, historické vedomie. Pozerajú suverénne národy. Ste podávali všade? Je tomu tak aj preto, že našim dejinám, najmä tým najnovším, sa vyjadrujú herci, novinári, politici, aj ostatní občania rôzneho vzdelania a profesného zamerania. Hrajú, nožmi všetky žilky v mojom srdci hrajú. Po šumiackom svete všetko sa tu smeje, ako by si chodil v krajine nádeje. Z každej ma doliny vítajú spomienky, ktorým učil Slávik šumné Šumiačanky. Hronti pieseň hučí, skály moc zvestujú, ozýva sa hlas môj, horou vetri dujú. A keď hore pozrieš na kráľovú voľu, v tom obraze vzhliadneš radosť, dobrú vôľu. Nad tebou spočíva nebo usmievavé, zlatom ťa odieva slnko ligotavé. Hore hronie naše, ty rajská dolina, kto ťa len raz videl, večne ťa spomína. Zo srdca vám všetkým venujeme veľkú kyticu, uvitu zo vzácneho dedičstva našich otcov a materí, nespočetných generácií jubilujúceho súboru Šumiačan, ktorý slávi tento rok 40. výročie svojho vzniku, a tým chceme umocniť lásku všetkých vás, ktorí máte radi ľudové umenie a ktorí sa snažíte rozmotávať kúsko čara a krásy našich ľudových piesní, tancov, hudby i zvyklostí. Želám vám, aby ste sa pri dnešnom 4. výročí zvrchovanosti príjemne cítili a dobre zabavili. Ako prvý vás pozdraví súbor Šumiačan a Šumiačani. Preto vás prosím, aby ste mu venovali minútu ticha. Kráľovej hali do Istrom zelení. Do Kráľovej hali do Istrom zelení. Vrgo naklonení, vrgo naklonení. Oh, no.
Thank you.
Ne ucheco partena
Thank you.
Oh!
Шатьева фраерочку, Атанасией Шатьева фраерочку. Едина, едина, Шипсие весела, Шиеро посвиденья лево неделя, Шиеро посвиденья лево неделя. Thank you.
Thank you.
Thank you.
pita, bo ja radak na bitwę czy na ty jako pita. Thank you.
na interesa, ale som od druhej na interesa. Smrečiny, zápalky. Nie, to nemáte nič. Ale ja pošal. Dáte zápalky, alebo kiaľ. Zapalovať, zapalovať. No, ide, ide do. Naše vojenské, jediné. Zápalky moje. A tak? Dobre, ďalej, to sa skýte mi to. Ako, že nie sa. A pichnú to potom druhé. A z druhého strany. Počkaj. Ona tá nehodláva nás tam. Veru, ťažko sa chytá. Come on.
A máme vôbec zápalky? Tak. Veru. Minulý rok. Bude to nevadí. Koma, takto. Poďme.
Z tejto strany podpalačka.